Ahojte. Tak ma napadlo natočiť ďalšie video a dnes mi tak prišlo, že keď si dovolíme nechať veci ísť a nedržať sa ich a nesmútiť za nimi a nelipnúť stále na tej minulosti a budúcnosti, ako by to mohlo vyzerať, keby to v našom živote ostalo, tak vtedy vlastne sa dostávame do tu a teraz, do prítomnosti, ktorá vlastne je jedinou tou bránou, kde nám práve sa môže ten život skladať najlepšie pre nás. V tej ľahkosti, jednoduchosti, keď sme len tu v prítomnosti a vlastne není žiadna minulosť, žiadna budúcnosť, je iba teraz. No a proste, keď sme tu a teraz, tak to je tá brána, kde nám zrazu niekto zavolá nečakane, alebo proste sa niečo stanú, nejaké náhody a to ani hlavou nejde vysvetliť, uchopiť, ale proste to úplne cítim, že teraz proste je to cez to moje bytie a všetko sa skladá a že ja som si tak proste len v hlave povedala nejakú otázku ohľadom napríklad financií a ono sa mi to hneď začalo ukazovať, že nemáš sa čoho báť, že je o teba vždy postarané najlepšie ako sa dá, že to len tá myseľ proste stále je v minulosti a v budúcnosti a robí plány a potom ich chce uskutočniť a hádže tam scenáre a stále takto dokola. A potom sa vlastne nevieme sústrediť, kde sme, čo robíme práve a pritom to, čo práve robím teraz, to je to najlepšie a najdokonalejšie, čo mám práve robiť v tejto chvíli. Nemám robiť nič iné, nemám byť na žiadnom inom mieste. Tým prijatím tu a teraz, že toto je to najlepšie, ako to má byť, sa ten život odvíja ďalej a ďalej a ďalej a presne nás vedie tam, kde vlastne cítime to srdce a konečne to nemusí ísť ťažko cez tú myseľ a vymýšľať to, lebo proste veľakrát to aj tak zlyhá a veľakrát sa snažíme o nejaké veci, ktoré proste nejdú, skomplikuje sa to, zase to nevyšlo, to, hento, tamto a je to len o tom, pusti to už konečne, pusti to už, neplač za tým, nefňukaj a dovol si byť tu a teraz úplne naplno, že teraz je to najlepšie, ako to je a vtedy proste príde to pre teba to práve 100% a to, čo si moja hlava myslela, že je už to najviac a že si to potrebujem stále ťahať so sebou, pritom to vôbec tak nemá byť. A je iba teraz. A v budúcnosti bude zase iba teraz. Takže keď teraz už žijem tú pohodičku, že všetko je v pohodičke, tak tá budúcnosť bude zase o tej pohodičke. Tam není čoho sa báť. Nič není nesprávne. A tie scenáre v hlave, ktoré proste chceme spraviť nejaký krok a ono zase nám tam tá myseľ hodí minulú skúsenosť, ako to nevyšlo, ako to proste zlyhalo, ako sa to nedalo, ako to bolo proste na prd. Ale to bolo. To je proste minulá skúsenosť. Teraz to už je úplne inak. Úplne inak. A v prítomnosti, aj keby každý deň jeden jem ten istý rožok s maslom, tak každý deň tam zacítim inú a ešte lepšiu chuť. Pokiaľ som v prítomnosti. A
a neberem si tú budúcnosť, že zase je to ten obyčajný ibarošok s maslom. Aha, takto sa tie veci premieňajú. A to naše vnímanie ide do väčšej a väčšej hĺbky. A nič iné není, iba prítomnosť. Nedokážeme nič udržať. Nedokážeme si nič udržať. Ale keď si dovolíme to nedržať, tak práve presne to, čo k nám patrí, tam ostane. V tej ľahkosti, kráse, radosti. A ten život sa zjemňuje a zľahčuje. A ako tie situácie sa dejú postupne a tak vlastne není o čo sa báť, není o čo proste bojovať, není čo držať, pretože ja viem, že všetko, čo ku mne patrí, proste ono to prichádza samo, keď ja si dovolím iba byť. A nič preto nerobiť, nič nevymýšľať, o nič sa nestrachovať. Iba byť v tom byti svojom, za tou myslou. A že keď tá mysel tam šalie, to nevadí. Aj tak proste to tam stále je. Aj keď na chvíľu uveríme, že to tak nie je, tak ono to tam stále je. Stále som to tým vnútorným hlasom, ktorý ma vedie. A veľakrát si to len nechám cez seba prejsť a pozriem sa na to a šup do koša. Takže tak. Čaute.